Budem mať takú zimu. Oni! Kto tam postávaš? Hej! Rúbem! Rúbem! A parádne! Zima je! Čo zima je? To nevíš rúbať? Mariáč, polož to tam. Za čo ťa platím? Čo? Platíš ma také penáze, môžem... Čo jebať? Jak jebať? Nepovedal jebať. A čo? Škoda reči. Jak reči? Dávaj drevo, Počuj, ty sa mi přes nás, lebo zle pochodíš. námrata mi... Jebe s tým autom do piče blaváci pohodne. Dáš čo? Človek si ísť na polovačku nemôže, lebo... sa všade naháňajú to tam, ničia tam tie one. Čuž, oný brok. To ťa má počúvať celý deň. Sevas, nazdar. Počúvaj. Koľko zarobíš? Pálenku, chleba, sír. Nechceš dať prívať? Potrebujem pílu. Motorovú. Pílu? Koľko dáš? Jednu tu máme. Neviem, koľko dáš na ňom. No mám. Koľko by si chcel môj? Dobrá. Matroš. Pohode, ber ju. Dobre, nechceš 6 kg. 6 kg? No. Vážne. Jebem ja vašu slavu!